pro vás divadlo s názvem Popoluška, tak snad se vám bude líbit. Som rozprávač. Som krásny princ. Som škaredé sestry. Som Popoluška. Som dobrá víla. V horazivne neznámej a vzdialenej krajine je práve tu krásny princ nazývaný. Som krásny princ. Boli tam i škaredé sestry. Som škaredé sestry. A sestra škaredých sestier Popoluška. Som Popoluška. Sme také šťastné, že môžeme ísť na bál. Som taká smutná, že nemôžem ísť na bál. Popoluška, prines nám slavnostné šaty. Oká. Sme také šťastné, že budeme môcť tancovať s krásnym princom. Oká. O niečo neskôr. Som taká smutná. Nebuď smutná, som dobrá víla. Ako si ma nastrašila. Prečo si smutná? Nemôžem ísť na bál. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty môžeš. Oká. Dám ti krásne šaty. Aké sú krásne. Dám ti strakadré ponožky. Oká. Dám ti sklenené topánky. Ďakujem, som taká šťastná. Môžeš ísť na bál, ale musíš sa vrátiť o polnoci. Oká. Neskôr na dále. Som krásny princ a som taký pekný. Si pekný. Viem, zatancím s tebou. Oká. Žalíme. Som taká šťastná. Som taký krásny. Som dobrá víla. Pardon. Čoskoro prišla polnoc. Zvoní zvon. Bim bam bom. Pardon, ja už musím ísť. Oka. Odchádza. Ach nie, stratil som topánku. Ale musím sa vrátiť čoskôr, než sa moje topánky premienia na púpavu. Aha, stratila to pánku. Musím ju nájsť, lebo sa s ňou chcem oženiť. Následujúci deň. Som taká smutná. Som dobrá víla. Pardon. Potom krásny princ prišiel do domu a bol taký krásny. Si krásny. Viem, ste také škaredé. Ja viem. Priniesol som ti topánku, chcete si ju skúsiť? Je mi dobrá. Nie je ti dobrá. Ale áno, je mi dobrá. Nie, nie je ti dobrá. Oká. Chceš skúsiť topánku? Oká. Je ti dobrá. Som taká šťastná. Som taký šťastný, vezmem si ťa za ženu. Oká. Žalíme. Som taký krásny. Som taká šťastná. Som dobrá víla. To sa vie. A žili šťastne a mali veľa detí. Oká. Oká.